No idź babkę. Nie pôjde. Či sa rehoceš ty? S plnou hubou čokoládovou. Kúp! Maci, ukáž, koľko máš rokov? No, Maci. ukáž Katke. Vieš to ukázať? Vie, ale nechce. Nechce. Škôlke už Marek ukáže pekne, že 3. To netoč. Maco? Chceš ísť naspäť? No tam sa už nevojdeš. Pupek hľadá mám. Aha. A ty máš kde? Ukáž pupek. Kde má Maco pupek? Ukáž. Ty sa hambíš? Aj Maco, čo sa hambíš? Kde má Maco pupek? Ukáž Ukáž pupek. Katke Tak pupo. to... Čak tu, ne? Áno. Idem ho.